Francúzska spisovateľka Simone de Beauvoir povedala, že svoje romány začína písať dlho predtým, ako vie, o čom budú. Americký spisovateľ Henry Miller povedal, že keby spisovateľ písal len o tom, čo si je vedomý, tak by to nebolo na nič. Môj obľúbený ekológ a antropológ Gregory Bateson povedal, že keď sa pozeráme na umelecké dielo, je zaujímavé rozmýšľať nad tým, ktoré vrstvy toho diela súvisia s ktorými vrstvami nevedomia umelca. Ja si myslím, že písanie je trochu ako chôdza letným lesom, ktorý je hustý, takže nevidíte ďalej pred seba ako na 20 metrov. Neviete, čo sa deje ďalej za tým hustým stromom alebo krovím, takže píšete ďalej. Áno? Áno. Váš sledovateľ, čitateľ. Tak to sa teším, raz ďakujem. Raz Slobodovi, keď to povedali v klube spisovateľov, tak povedal, že toto je môj čitateľ. Neviem, či poznáte tú historku. Nie, nepoznám.